My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku mm -hmm. a Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. sa o tejto téme dnes budem rozprávať, nemá rád slovné spojenie, že niekto zvádza s alkoholom boj. Podľa neho ide o jednoduché rozhodnutie a následne dohodu so samým sebou. On takúto dohodu urobil a teraz pomáha ostatným. Založil kliniku, nepije a ako sa mu darí nám prezradí on sám, spevák a lajcký terapeut Braňo Mojsej. Ahoj, vítam ťa u nás. Ahoj, krásny triezvý deň. Teda, tak ako vyzerajú tie tvoje ak, budeme teda, ak sa k tomu dostaneme triezve dní, teda teraz, ako sa máš približná tvoj život, ako žiješ? Tak e, začal by som tým, že prešiel som, tako, prešiel som sám takou premenou osobnosti. Nebolo to síce jednoduché, ale veľmi sa teším z toho, že sa mi darí každým dňom milimetrovými krokmi e, sa blížiť k tomu cieľu. I keď si myslím, že ten cieľ je niekde vzdialený a najkrajšie na tom je tá cesta k nemu. To by si niekto povedal však jednoducho. Nepieš, si sa rozhodol, tak to je ten cieľ a je splnený. A ty uh, už teda nepieš piatý rok, tak teda kde ke, je ten cieľ? Aký je teda ten ďalší cieľ? Keď, keď rozprávame o tom, tak v podstate ide o to, že uh, treba povedať, že nie každý musí urobiť tento krok, že nepiem. Pretože niekto jednoducho ten problém nemá a závislý na alkohole nie je. Mne sa stalo to, že závislosť proste jednoducho na mňa spadla, stal som sa závislým od alkoholu, niekoľkokrát som absolvoval túto, tento proces odvykacie liečby a tieto veci, ale tá posledná proste tá, tá osudová zmena jednoducho mala svoj význam a podarilo sa mi z tých chápadiel zákernej tejto choroby dostať. A myslím si, že tí ľudia, ktorí to vôbec takto nevnímajú, že je to choroba, tak ani nerozumejú, že prečo ten človek vlastne musí s tým alkoholom prestať. Veď alkohol je mm, niečím takým, čo nám uvoľňuje trošku náladu, uvoľňuje nám neviem, nejakú, nejakú, nejaké napätie a tak ďalej. Takže o tom treba nejakým spôsobom rozpútať diskusiu, pretože tá téma závislosti od alkoholu, a nielen od alkoholu, ale závislosti ako takej, lebo závislosti je len jedna, je len na čom ten človek môže závislý byť, je veľmi potrebné. Ja sa ale vrátim teda k tej otázke, že teda ten cieľ, že čo je teda tvoj ďalší cieľ, aby to takto ostalo, poviem, na veky, že nepieš, lebo aby sme aj ujasnili, nepieš vôbec, či sú narodeniny, či je oslava, hoci čo. Abstinencia je vlastne možnosť žiť v tom normálnom, v tej normálnej mojej verzii. Ešte raz sa vrátim k tomu, keby som neprepadol v závislosti na alkohole, tak sa ma to netýka, ale keď sa človek stane závislý na alkohole, tak má len dve možnosti. Buď abstinuje alebo pomaličky zomiera. Takže som sa rozhodol. Ten cieľ je udržať sa v tej abstinencii a v podstate úplne jednoducho s prehľadom riešiť situácie s čistou hlavou za každých okolností a nikdy ten alkohol nevrátiť späť do života. Mm -hmm. Ty ale, čo, lebo my sme sa teda na túto tému už párkrát stretli, tak viem, že ty nepieš ani pivo napríklad nealkoholické. Prečo? Je tam tiež možno tendencia potom k tomu sklznúť, alebo tá chuť, alebo to je len tvoj nejaký, poviem, nejaké predstavzatie, ktoré si si dal? nealkoholické pivo, všetky náhrady alkoholu a všetky tieto veci vždycky v človeku, ktorý je závislý na alkohole, je v prestupnou stanicou k tomu, aby ten alkohol sa vrátil späť do jeho života. My to nazývame recidíva, to znamená, že vyhýbam sa akýmkoľvek aj nejakým pralinkám, čokoládám s, ja neviem, s nejakou esenciou, alebo aj, aj rôzne také čokolády sú, ktoré majú veľa prísad, takže aromatických, takže vyhýbam sa všetkému, čo môže spôsobiť v mojom tele nejakú šarapatu. Ale nefunguješ úplne iba na čistej vode a teda káve, ako vidíme, Určite tak nie. čím si napríklad teda ten život osladíš, okoreníš, keď to nie je ten alkohol? Ja alkohol jednoducho je, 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 minulosť a teraz začínam deň čerstvou šťavou, dajme tomu z grepu, z pomaranča, alebo čo proste jednoducho ma napadne. Striedam to, nie je to vždycky stereotyp, ako aby to bolo nejaké, nejaké jednotvárne. A samozrejme, dám si kávu, ale tiež kávu už len v určitom množstve. Proste dávam si pozor na, na to, že koľko čo konzumujem a jednoducho snažím sa vždy byť s úsmevom na tvári a to je základ toho celého čo by som chcel No a tá voda ja som chcela teda k tomu že si mi kedy že teda je to tonik ešte aj tonik to od Toniku som už prešiel teraz na Aha. také čistejšie verzie uh, nejakých tých minerálnych vôd a striedam to. Sú, nemôžem menovať tu značky, Jasne. takže sú to rôzne také uh, vody s, s príchuťou, alebo proste vyžívam sa v tom, chutnám všetko, čo ide. Vždycky nejaký, nejaký čas ma drží nejaká nejaký nápoj. Spomenula som to len preto, aby to bolo jasné, že vlastne tebe táto chuť a aroma pripomínala to vlastne, že ty si holdoval asi teda tmavému alkoholu, preto to bola zrovna táto chuť. Prečo došlo k tomu rozhodnutiu vlastne uzavrieť, ako si to ty povedal, tú dohodu so samým sebou? Poďme sa pozrieť na to obdobie, kedy už došlo k tomu, že si povedal, že už mám toho dosť. A kedy si si ty vlastne uvedomil, že ty si závislý, lebo veľa ľudí to ani neprizná, čo vlastne potom nemôžu tento problém ani riešiť? Uh, uvedomil som si to v momente, kedy som začal rozmýšľať nad tým, že jednoducho uh, na tomto svete už ma život nejakým spôsobom nebaví a začal som rozmýšľať o tom, ako sa stade nejakým spôsobom uh, odpratám sám. Keďže sa mi nedarilo upiť sa na smrť, tak som skúšal uh, rôzne iné varianty a tým, že som toto prežil, a zo pár takých kritických chvíľ, ktoré som jednoducho zdolal a zobudil sa a otvoril oči, že chcem vlastne iba jedno, chcem iba žiť. Hej? Nechcem už zomierať, chcem iba žiť. A odtedy som začal kráčať takýmito malými krôčikmi. Je to veľmi zložité v mojej situácii, keď ľudia človeka poznajú a jednoducho ukazujú na ňoho, vysmievajú sa aj o samú a proste je to, je to veľmi dehonestujúce. Prešiel som si tým najzložitejším obdobím toho vlastne toho procesu odvíkacie liečby, keď sa všetci na vás pozerajú, lebo to je ten a je tu. Potom ďalej išiel som pomaličky a musím povedať, že po určitom čase sa mi začalo v tomto vehementne dariť a moju, moje služby laického terapeuta a vôbec toho, toho celého, podeliť sa o tú skúsenosť, ako som sa z toho absolútneho dna alebo úplného dna dostal späť, tak má množstvo ľudí a chce túto cestu takisto prejsť. Ja im poskytujem navigáciu, ako kde nespraviť chybu, ako na tej ceste vykročiť správnou nohou a čomu sa vyhnúť a čo naopak preferovať. Ako vyzerajú vlastne tvoje skúsenosti teraz v praxi, sa určite dostaneme, pozrieme sa len na to obdobie, teda keď si bol na tom, ako si to nazval, dne. Dá sa povedať, že tebe sa pridružili k tej závislosti aj o nejaké depresie alebo aj psychické nejaké poruchy. Myslíš duševné? Mm -hmm. Hej, ako že si nebol ani duševný, Duševné tak. poruchy, áno, samozrejme, vždycky ten alkohol nerobí. Musím povedať jednu vec, akákoľvek dávka alkoholu pre človeka je nebezpečná a u závislého človeka je vlastne vražedná, by som povedal. Čiže keď ten človek nadmieru užíva alkohol a jednoducho nedáva si na to pozor, tak postupne sa pridružia jednak, si ohrozuje života, potrebné orgány, pankreas, pečeň, obličky a tak ďalej. A potom sa pridružujú rôzne tie duševné alebo psychiatrické diagnozy, ktoré som určite v tých začiatočných štádiách prekonal, chvála Bohu. A dostal som sa z toho temna, pretože bolo obdobie, kedy som nevedel sa nejakým spôsobom ani vybrať do spoločnosti. Nevedel som sa vybrať do obchodu. Ak som sa vybral do obchodu, tak keď som do neho vošiel, tak hneď som zamrzol, zastavil sa, zalial ma pot a nevedel som teraz, že čo sa vlastne deje. Bolo to strašné, vyšiel som z toho. Pochopil som, že to nie je tak, že to prišlo z, z čistého neba ako, ako blesk, ale bolo to následkom toho proste mm, devastovania sa alkoholom, čo som robil sám mhm. s vlastným telom. No tak sa pozrieme na ten okamih, ktorý v podstate je to síce tak možno hlúpo, ale vďaka nemu teda možno si tam, kde si práve teraz bol to práve na tom rozhraní života a smrti, kedy vlastne ty si sa ale nedokázal upiť, boli tam malé tabletky a tak ďalej. Kto ťa teda nakoniec zachránil a ako to vlastne potom prebiehalo? Mal som to šťastie, a to je tiež treba veľmi, veľmi dôrazne povedať, mal som to šťastie, lebo nie každý to šťastie má na ľudí v svojom okolí, ktorí ho nenechajú úplne padnúť a keď tisíckrát zlyha, tak tisíc prvýkrát mu stále pomôžu. Mal som to šťastie proste jednoducho na týchto ľudí okolo mňa a keď som v jednej hotelovej izbe raz jednoducho napísal sms že sa lúčim, napísal som ju zo so pár ľuďom, tak veľmi rýchlo zala zalarmovali proste nejakú intervenciu, pomoc a práve táto situácia, že jednoducho keď už teraz to nevinde, že, sa, že proste sa ocitnem niekde inde ako na tomto svete, tak už jednoducho sa naštvem a zabojujem nejak s tými, keď to slovo nerad používam, ako si použila, po, povedala v úvode. A jednoducho toto ma odštartovalo, že je dosť, koniec a idem makať na sebe, aby som jednoducho, keď tu mám žiť, tak je tu nejaký dôvod, mám nejaké možno poslanie a na to poslanie, ktoré mám, som prišiel, keď chodím po školách, robím prevenciu, prevenciu drogových závislostí a vlastne pomáham týmto závislým ľuďom a tak ďalej. Takže v tom som sa úplne našiel. Mm -hmm. Aby sme boli možno motiváciou, keď niekto by to počúval, tak si povie, že prvý prvýkrát teda pomaly sa rozhodol abstinovať, tak mu to aj ide, že on to nedokázal, ten dotyčný. Tak koľkokrát si aj ty presne pochybil a zlyhal, keď si teraz ponol to tisíc a tisíc prvýkrát boli tam tie pokusy možno aj viac ako desaťkrát? No, zásadné, zásadné tie body boli asi tri, čiže dva neúspešné také, také, také pokusy, ale nemôžem povedať slovo neúspešné, pretože ak človek abstinuje 10 rokov, a potom sa vráti k alkoholu, nemôže povedať, že to nie je úspech. To je úspech. Lebo zase jedna pani doktorka, vtedy ešte, keď som bol mladý, keď som bol prvýkrát na tej liečbe, som mal nejakých 24 rokov, tak mi povedala, že aj na etapy sa dá žiť, ale žiješ. Hej? Čiže jednoducho ideš, spadneš, ideš, spadneš. Ale potom už ma to prestalo baviť sa vráciať k alkoholu. Prišiel som na to, vlastne otvoril mi oči jeden človek český terapeut, ktorý mi povedal, kde robím chybu. A prišiel som na to, že nie vždycky musí mať pravdu ja, lebo predtým som bol taký, že som nerešpektoval nejak nejaký názor. Vždycky som si robil všetko po svojom. Tu som zrazu zastavil sa a povedal som si, skúsim vypočuť si tohto človeka a urobiť tak ako mi on nejakým spôsobom poradil. I keď mi to sa zdalo ako úplný nezmysel, ako blúd, toto to, to, to nemôže byť tak, vyskúšal som to a prišiel som na to, že som tie zadné dvierka za tým alkoholom nezavrel úplne. A jednoducho šiel som podľa tej, tých, tých proste pokynov a dostal som sa k tomu, že som prišiel na to, že ten alkohol v mojom živote už nemá žiadne miesto. Aj vieme povedať konkrétne, že čo to napríklad bolo, nejaká taká uchopiteľná vec? Bolo ako to, to vyzeralo v tom. Bolo, dní? bolo to všetko je. Je to, je to taká, taká fráza, že všetko je v hlave, ale je to o nastavení v hlave, ako si ten človek nastaví tie situácie a myšlienky hlavne. Pretože vždycky, keď sa objaví taká maličká myšlienka, ktorá je taká chmuravá, ktorá je zlá, ktorá je negatívna, tak ona sa nabaluje, nabaluje, zväčšuje. A tu ju treba vždy vedieť zastaviť a nahradiť ju veľkou myšlienkou, značením a niečím takým pozitívnym. A jednoducho musí sa ten človek mať na čo tešiť. A to je základ toho celého. Ja som sa nemal predtým nejak... vždycky som len sa stiažoval, že čo je zlé, čo je, ako je všetko. Teraz tieto úplne vynechávam tieto záležitosti, že sťažovať sa nemá úplne význam. Každý je strojcom svojho šťastia, každý vie, čo má robiť. Každý, keď začne sa deň ráno, tak ako teraz ráno kávou vodou, tak e, jednoducho len on si riadi, čo bude ďalej. Keď si nechá na seba naskakať nejakých ľudí s negatívnou energiou a ktorí vás zaťažujú a vás proste nejak e, úplne zaplavia tou temnotou, tak aj tak vyzerá ďalší život. Keď si tých ľudí odstrihnete preč od seba, vyhýbate sa a do blízkosti svojho si pustíte iba ľudí, ktorí naozaj tú frekvenciu majú vyladenú. Hej? A ak je potreba prísť s niekým zložitým, tak viem, akým spôsobom k nemu pristupovať a kde si ho pustiť k telu. Nie úplne, ale sú hranice. A toto je vlastne celý celý ten fór alebo toto to pravidlo, ktoré som nikdy nevedel a jednoducho naučil som sa počúvať aj názory iného a naučil som sa uh, rešpektovať a povedať si, áno, ja som pochybil, ja som sa v tomto milil, nemal som pravdu, on mal pravdu. A toto je celá vec. Dnes vidíme, čo sa deje, proste jednoducho je tu agresivita, je tu napätie aj v spoločnosti. A ono nie, a nie ho uvoľniť, pretože e, každý rieši nejaké žabomyšie vojny, naťahujú sa ľudia zbytočne a tá agresivita stúpa. Stúpa užívanie alkoholu, užívanie drog, rôznych týchto novodobých závislostí, ako sú smartfóny, toto ešte nás len čaká. Volá sa to nomofóbia, závislosť na, vlastne na sociálnych sieťach, na smartfónoch a na týchto veciach, takže ono e, treba sa nad tým zamyslieť. A treba skutočne naozaj jednu vec si uvedomiť, že ten život nie je nekonečný. Ten život je veľmi krátky a ide veľmi rýchlo. A ako kvalitne človek žije, tak tak vlastne sa môže usmievať, môže sa na niečo tešiť. Ak si ho zahlti nejakými hlúpostiami, tak potom Nečudujme sa, že to takto končí, ako to končí, ako to vidíme. Ty si povedal, že si mal 24 rokov, čo mne príde do skorý vek, že vieš povedať možno, čo bol ten spúšťač, že prečo, že či ti naozaj chutil, to je podľa mňa, alebo teda, čo som čítala mýtus, že ľuďom Nie. alkohol, ktorý ho pijú, aj chutí. Chutil Nie. aj tebe, ako to bolo? U závislého človeka nejde o to, či mu to chutí, alebo nechutí. Ide o to, že keď si mozog zapíše ten stav opojenia, a jednoducho začne si ho počase vynúcovať. Ja som začal s alkoholom úplne v mladom veku, bol som v treťom ročníku strednej školy a mal som dosť takú, takú traumu z jedného zážitku. A to je treba tiež povedať, že človek, každý z nás, má nejaký taký vnútorný obraz, ktorý prežil, dajme tomu, v detstve. Nepovie to ani rodičom, nepovie to nikomu a dusí to v sebe. A keď ten obrázok dusí alebo, alebo ten e, negatívny zážitok, pre niekoho to je hlúposť, možno hámbi sa za to, že by to povedal, ale on to dusí v sebe a jednoducho použitie alkoholu som zistil, že ten obraz sa stráca, ten, tá trauma a tak sa zvolňuje, zrazu mám väčšie sebavedomie a tak som sa pomaličky s tým alkoholom naučil e, e, vytesňovať ten, ten pocit, ktorý som v sebe mal, ktorý ten obrázok sa vždycky objavil po určitom čase, tak som ho tam vždycky potlačal, ale pri tom potlačaní toho vlastne negatívneho prežitku som si privodil závislosť na alkohole a dostal som sa vlastne 24 ročný až na tú, na tú liečbu. To bolo po základnej vojenskej službe. Potom s, nejakým spôsobom som skúšal to ambulantne a tak ďalej. A potom som sa dostal na, na odvykáciu liečbu prvú, po ktorej som abstinoval 10 rokov. Uh -huh. A inak chceš povedať ten zážitok, ktorý ťa, ťa ťažil alebo nie? Zážitok, ktorý ma ťažil, to by som, to by som teraz tu dlhšie musel rozprávať, aby, aby to ľudia pochopili. Ale v princípe si myslím, že každý sa s tým a vie, že každý má nejaký zážitok. Mm -hmm. Aj teraz, keď to robím v praxi, túto laickú terapiu, tak väčšinou vždycky sa dostávam do toho bodu, že chcem zistiť, že či, že či ten človek nemá v sebe niečo, čo ešte pred nikým neodkryl. Mm -hmm. väčšinou je to, u mňa to bolo, keď to poviem, u mňa to bolo zážitok z, vlastne, z rozvodu rodičov. Uh -huh, rozumiem. Aká je potom tá hranica presne možno medzi tou chuťou a, a závislosťou? Že niekto povie, že to je len na chuť jedno, jedno decivečer, jedno tam a tam, že kedy je to už potom tá závislosť. Že je tam tá hranica určite veľmi tenká. Som veľmi rád, že, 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 že to úplne do detailu takto nevidíš, pretože vždy hovoríš o tej chuti. Závislý človek je mu jedno, aká je chuť tá alkoholu. On ide po účinku. Ja viem, myslela som tak, že napríklad či človek, ktorý to má ako na chuť večer, že či z toho môže prerazť závislosť. Určite. Keď to... že A aká ke... je tá hranica medzi tým? Prepač, to som neporozumel. Mm -hmm. Čiže keď to začne uh, užívať ten alkohol večer ako rituál svoj, hej? že mm -hmm. idem, dajme tomu, uh, neviem, zaspať, tak dám si, ja neviem, uh, malé pivo. A keď to opakujem každý deň, tak keď e, si to nevšimnem a dávky sa zvyšujú, alebo potom to pivo nahradím vínom, e, väčšinou, ja neviem, dvojkou vína, potom flaša vína, tak jednoducho sa to rozbalí. Zrazu prídem niekde, kde nemôžem dajme tomu ten alkohol mať, alebo som niekde autom. A väčšinou sa to ukazuje vtedy, keď ten človek napríklad je náhle niekde, kde nemá v dosahu alkohol a zrazu vyprchá z neho a dostane ten abstiak do normálny. Hej. To znamená, že začne mať nepokoj. Čiže veľmi jednoducho sa dá takým spôsobom, ako si povedala, dostať sa k tomu, že ten človek sa sám na ten alkohol naučí. Je práve táto závislosť, keďže teda ty si otvoril kliniku, pomáhaš so závislostiami ktoré si už spomínal, že to nie je len alkohol ale je práve alkohol to, čo Slovákov najviac trápi a na čom sú najviac závislí, tí čo sa stretávaš v svojej praxe mm, Sme je slovanský národ hej, vôbec táto, táto oblasť Európy východnej je pro alkoholická a jednoducho spoločnosť podporuje túto, pretože dnes alebo trošku, keď do minulosti pôjdem, človek, keď povedal v spoločnosti, že je abstinent, tak nejakým spôsobom ho tá spoločnosť vysačkovala z, z tej svojej komunity. Zoberme si team buildingy. Hej. Keď sa objaví na team buildingu nejaký človek, ktorý nepije alkohol, tak je ako keby taký... Outsider. Outsider nemá tam akože svoje postavenie. Aj keď mnohých ja učím, že proste jednoducho títo ľudia si aspoň pamätajú ten team building, hej, na celi, nielen iba cestu, keď idú tam a to je koniec, potom spadne závora a nepamätajú si nič, potom už len keď ležia doma na umyvadle a zvracajú hej, po tým buildingu jeden deň. Čiže ono, tí ľudia sú, stáva sa už abstinencia skôr výhodou ako nevýhodou. To bolo v minulosti, že to bola nevýhoda. Dnes už vidím v spoločnosti ľudí, hej, ktorí jednoducho nehambia sa, majú pred sebou čistú vodu, alebo majú nealkohol. Takže je to to prvé miesto, že teda alkohol, alkohol prevažuje nad drogami. Určite, potom určite druhá určite, priečka, čo, čo je taký či keby si nám mohol zoradiť? Ja by som zoradil to takto, že alkohol je určite, lebo je to spoločensky tolerovaná droga. Hej? Mm -hmm. Čiže je to na prvom mieste, alkohol je všade, je na benzínových čerpadlách, všade proste je dostupný, vyjde človek vonku, má ho. Potom sú drogy, ktoré sú ilegálne samozrejme, ale veľmi sa, sem tam sa o tom niečo povie, sem tam sa o tom niečo ukáže a, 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 neviem, nejak sa niečo s tým robí, ale skutočne naozaj tá pravda, tá odvratená strana toho celého je proste veľmi alarmujúca a je hrôzo strašná, by som povedal, pretože tie mesta niektoré, keď chodím po tom Slovensku aj s tou prevenciou drogových závislosti sú posiate týmto. Máme niekoľko druhov. Ktoré dlho... mesta na Slovensku dominujú teda v práve ja drogové? Ja, ja, ja si myslím, že uh, samozrejme uh, tie veľké mesta vždycky sú tie prvé, hej, ako Bratislava, Bratislava Košice, Bratislava, Bratislava, mhm. Košice na dajme tomu, hore na Kisuce, to je tiež dosť také, také zložité. Je to všade a všade je niečo iné. Hej? Keď zoberieme si juh Slovenska dole, tam tých peňažkov nie je toľko, tak tam napríklad sa utekajú ľudia, je taký zneužívaný napríklad trámal. Hej? Proste sú rôzne e, e, neviem, či lokality. Budem za hlub, jaj, a čo to je, teraz, to je, taký, to, to je ty, ve, ty vedia, čo vedia, nechcem, aby to bylo okay, na, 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 na navádzanie alebo na niečo. Proste e, jednoducho, každý vie, čo v tom regióne je. Najrozšírenejšia droga, droga u nás je vlastne ten pervitin, volajú to piko a tak ďalej. Veľmi veľa mladých ľudí, hej, proste jednoducho má tento problém, ktorý rodičia niekedy nechcú vidieť a nevedia ani ako to zistiť. Mm. Ja im jednoducho na našich linkách im to radíme, ako zistiť, že ten človek je takto. A teraz ešte sa objavil taký v nakupných centrách, také neviem ako to nazvať, je to HHC, hej, jednoducho náhrada THC, to znamená, keď hovoríme o Marihuane, mm -hmm. ktorá je nelegálna, tak jednoducho tam sú uh, voľne dostupné uh, tieto také, akože uh, Proste preparáty, nad ktorými sa treba zamyslieť, že či to netreba nejakým spôsobom urobiť nejakú korekciu, pretože po školách, čo chodím, tak vidím, že títo, títo mladí ľudia s tým nemajú dobré skúsenosti. Mm -hmm. Sú otvorení k tebe práve takto, že pomáha tá tvoja činnosť toho laického terapeuta, keď chodíš aj po tých školách a tak ďalej. Ty dokonca ešte, aby sme spomenuli túto funkciu, ty si strážca duševného zdravia, kvázi domáci coach. Čo si Strašt, aj... Strašca duševného zdravia to je, to je e, takto tak ma nazval jeden, jeden, jeden pán, ktorý jednoducho e, si ma začal pozývať k tomu, aby som jeho deti nejakým spôsobom uviedol do toho do toho vlastne čo vlastne sa môže stať a ako vzniká závislosť, lebo tým deťom to treba vysvetliť. Ono niekedy to stačilo vysvetliť niekedy 15-16 ročným, dnes už začínajú vlastne 12-13 roční tam treba už jednoducho im nejakým spôsobom otvoriť tu proste tie poznatky a tie skúsenosti a jednoducho tie nástrahy pretože je lepšie ak sa ten mladý človek ocitne v takejto situácii keď sa experimentuje, lebo nikto sa nevyhne experimentovaniu, či s alkoholom, s drogami alebo s hocičím, tak jednoducho byť pripravený na to, ako budem reagovať, čo budem robiť, čo keď sa stane to, čo keď sa stane to, odpadne niekto, alebo čo proste jednoducho tieto veci, tieto informácie musia byť týmto deťom poskytnuté, dané a jednoducho je absolútne nedobrý stav dnes v spoločnosti, že tieto, tieto informácie jednoducho týmto ľuďom sa nedostávajú. Uh -huh. Ako sme už spomenuli na tvojom príklade, tak aj vy určite v praxi zažívate, že vám na linky volajú vlastne aj s pokusmi o vraždu. Ty si taktiež mal takýto zažitok, ako si toho klienta dokázal navigovať alebo zachrániť. To myslím, že už raz rozprávali, ale viem, viem je to, je to, nie je to časté, ale raz za čas sa vyskytne a keď niekto zavolá, že jednoducho je pod vplyvom drog alebo alkoholu, ten človek, ktorý napríklad stojí na balkone a ch chce vyskočiť, tak viem ako na ňo. Keď sa nejedná o závislého človeka, tak to musí riešiť, alebo musí tam s, s ním niekto rozprávať iný. Ale keď sa jedná o závislého človeka, keďže viem, ako ten závislý človek rozmýšľa a na čom ho nejakým spôsobom v tej uh, vyhrotenej situácii uh, proste dostať späť do bezpečnej zóny, tak jednoducho je to... Zopár sa mi to podarilo, ako treba povedať. To je všetko. Nerad o tom rozprávam, lebo sú to fakt, ako teraz až som pocitil, že sú to veľmi, veľmi zložité zážitky. Mm -hmm. A keď sa ešte aspoň okrajovo pozrieme na nomofóbiu, teda novodobý fenomén sociálnych sietí a teda dá sa povedať závislosti z toho, tam taktiež určite máš nejaké skúsenosti z praxe, dokonca nepoviem od útleho, ale maličkého, maličkého veku. Uh, tam jednoducho začína už, pretože uh, kedy sa objavili smartfóny, stačí mm. si to načítať, máme, máme tu nejaké roky, ktoré už sú a uh, teraz uh, sa objavili takéto prípady, že Objavilo sa dieťa, na dovolenke boli, nemalo ten svoj tablet, nemalo ten svoj obsah toho tabletu alebo toho, toho, tých, toho internetu, na ktoré bolo zvyknuté, lebo väčšina tých detí, niektoré ani nevedia sa najesť, keď im pred, pred, vlastne, pred očami nebeží nejaké nejaký obsah internetu, alebo nejaká hra, alebo niečo také. A jednoducho, keď toto nezobrali na dovolenku, tak detsko skolapsovalo, odpadlo, nevedeli, čo sa stalo. A potom sa prišlo na to, že jednoducho dieťa je závislé. A tomu sa hovorí nomofobia. Mm -hmm. Tak sme aspoň okravo načrtli aj tie ostatné. A ja sa vrátim ešte teda k tomu tvojmu prípadu. Myslíš, že sa dá povedať, že človek je definitívne vyliečený? Že nastane ten stav, že už sa do toho kruhu nikdy, slovo, to sama nie. nemám rada, slovo nikdy nevrati, ale že nikdy nespadneš? Nie, závislosť, zákerná, smrteľná choroba, závislosť nie je liečiteľná. Môže človek iba abstinovať, ale závislým ostáva až do smrti. Takže je abstinujúci závislý. Uh -huh. Ešte ma takú vetu tu mám vypichnutú, že ty vieš vraj do desiatich minút spolahlivo povedať, v akom štádiu alkoholizmu sa človek nachádza. To som sa zase vycvičil v praxi, že jednoducho keď si toho človeka posadím pred seba a mám možnosť nejakým spôsobom z očí v oči s ním rozprávať takúto chvíľku, dajme tomu 10 minút, tak viem asi v akom, keď je úprimný a aj reč tela jednoducho veľa povie, aj, aj jednoducho veci, ktoré si všímam, tak viem zadefinovať približne, že v akom bode sa nachádzame. A dajú sa tie štádia nejako rozobrať, že koľko ich je, napríklad, že vážne menej, najviac, alebo ako sa je to Je ich niekoľko, lekári majú svoju, uh -huh. svoju, stupnicu, svoje, nejakú, svoju stupnicu, samozrejme, proste jednoducho tam je klasická a ja som podstúpil takúto, že som prišiel uh, k takej tabuli, že či sa označujem, že či som konzument, pijan, nadmieru konzumujúci, alebo proste uh -huh. sú takéto tabulky, ale ja rozlišujem len do tých prvých troch štádí, kedy ten človek ešte vníma a kedy ho ešte vieme vrátiť späť normálne do, uh -huh. do toho života jednoducho normálneho, aby abstinoval, pretože už keď prešvihne tu e, nejakú situáciu, kedy už ten alkohol napadne mu mozog, vidíme to, ja neviem, v meste idete, niekto sa rozpráva sám so sebou, mm -hmm. vidí. to už je zložité dostať ho. Mm, tam treba riešiť najprv tú duševnú poruchu, psychiatrickú diagnozu a následne možno potom závislosť, keď sa vôbec vráti do, do, do svojho, do svojej verzie, pretože ten človek nemá poňatie, aký je dátum, aký je čas mm -hmm. a tak ďalej. Takže je to zložitá téma. Tak aby sme skončili pozitívne, že teda, čo tebe pomáha udržať sa teda v tej abstinencii, o, mohli sme možno tak o, z tohto rozhovoru, rozhovoru vydedukovať, že je to pozitívny prístup, lebo ste povedali, negativita nemá miesto u teba v živote, tak čo robíš? Meditácie, beh, fitko, čo to je? Mňa každý deň nadchne ten pocit, že som vtedy jednoducho to zvládol a že som neodišiel z tohto sveta, že môžem žiť. Pretože toto všetko každý jeden deň berem ako bonus, že to je niečo naviac, čo som možno dostal, ale dostal som takú možnosť žiť, pomáhať ďalej, čiže hovorím si, každý deň je pekný len počasie sa mení. To bolo pekné. Ešte teda môžeš povedať, možno, aká je tá úspešnosť, že tá vaša prevencia a, a chodenie vlastne po školách, že koľko tých vyliečených. Prevencia, alebo... prevencia je jedna samostatná aktivita, ktorú mm -hmm. robíme, čiže tam e, jednoducho treba s tými mladými a hlavne deťmi rozprávať sa o tejto téme, aby boli pripravení na tieto zaťažové situácie a toto, čo donesie e, ďalší život na štarte života, nie potom niekde od, od polovičky to riešiť. A druhá vec je, jednoducho poskytujeme navigáciu ľuďom, ktorí sa ocitli na tej kryžovatke, že neviem žiť ani s alkoholom, neviem žiť ani bez neho a chcem to nejak riešiť a chcem sa späť vrátiť k sebe, tak jednoducho tú navigáciu krok za krokom im poskytujeme a úspešne abstinujeme. Tak sa tiež a držíme palce aj v ďalšej ceste, aj tvojej, aj klientom. A ja ti ďakujem za dnešnú úprimnosť, za dnešný rozhovor a všetko dobre, držíme palce. Ďakujem pekne. O závislostiach som sa rozprávala so spevákom a laickým terapeutom Braňom Mojsom, ktorý si takýmto neľahkým obdobím sám prešiel.